Jordan? Jordan, okamžite poď sem dolu! Moja dcéra tu leží v putách a muži, čo jej to urobili, behajú tam vonku. Bruce Willis. Aspoň mňa zabil! Kto tam ešte bol? Ako zástanca spravodlivosti. Ak chce človek naozaj chrániť, čo je jeho. Ktorý nepozná zľutovanie. Musí si to urobiť sám. Túžba smrti. Už čoskoro na Jojke.